Stop! Predtým, ako investuješ ďalšie euro do ETF, musíš vedieť toto. Minulý mesiac mi napísal divák z Bratislavy. Prišiel o 40% svojho portfólia za jediný rok. Ako? Veril týmto 5 smrteľným mýtom o ETF. A vieš, čo je najhoršie? Tieto mýty sa šíria aj dnes. Možno si aj ty ich obeťou. Dnes ti ukážem 5 najnebezpečnejších lží o ETF, ktoré môžu zničiť tvoje investície. A hlavne, ako sa im vyhnúť. Ostávaj, lebo to, čo ti poviem neskôr, ti môže ušetriť tisíce eur. Ahoj, volám sa Ivan a vítam ťa na kanáli Z hlavy do akcie, mieste, kde sa mýty rozbijajú a skutočné investičné stratégie rodia. Z ETF investujem už viac ako 6 rokov. Začal som s 500 eurami na XTB, prešiel som si boom rokom 2021, keď všetko rástlo, prepad mi 2022, keď technologické ETF padali o 30% aj neistotou koronakrízy. Za tie roky som videl stovky slovenských investorov, ktorí spravili tie isté chyby. Chyby, ktoré ich stáli nielen peniaze, ale aj vieru v investovanie. Dnes ti ukážem najpodlejšie mýty, ktoré nikto na marketingových stránkach brokerov nepovie. A keď zostaneš do konca, dám ti konkrétny akčný plán, ako si postaviť ETF portfólio, ktoré prežije akúkoľvek krízu. Prvý mýtus znie takto. ETF sú bezpečné ako štátne dlhopisy. Kúp a môžeš spať pokojne. Koľkokrát si to počul? Na seminároch, v článkoch, od expertov na sociálnych sieťach. Pozri sa na túto realitu. MSCI World ETF, najbezpečnejší globálny ETF, spadol v roku 2022 o 25%. S&P 500 ETF počas korony za 2 mesiace minus 35%. A technologické ETF, tie padali aj o 70%. Marko z Košíc mi napísal: Ivan, mal som všetko v QQQ ETF, myslel som, že technológie sú budúcnosť. Za rok som prišiel o 15 000 eur. Manželka ma nechala, ETF sú diverzifikované, áno. Ale nie sú imúnne voči trhom. Keď sa trhy prepadnú, ETF padajú s nimi. Čo s tým? Akcia číslo 1. Nastav si stop loss alerty na 15 až 20%. Keď ETF padne o toľko, upozorní ťa aplikácia. Neznamená to, že musíš predať, ale musíš vedieť, čo sa deje s tvojimi peniazmi. Druhý mýtus je ešte podlejší. Kúp ETF a zabudni na ne. Za 20 rokov budeš bohatý. Toto je najväčšia pasca moderného investovania. Jana z Prešova robila presne toto. V roku 2019 investovala 20 000 eur do technologického ETF. Technológie sú budúcnosť, povedala si. Za 4 roky jej portfólio bolo 90% v technológiách. Keď tech sektor padol, padla s ním. Problém nie je v ETF, problém je v naivite. Trhy sa menia, sektory rotujú, ekonomika sa vyvíja. Čo bolo bezpečné pred 5 rokmi, dnes môže byť riziková pasca. Pozri sa na toto. Investor A kúpil globálny ETF a 4 roky nič. Výnos plus 12%. Investor B ten istý ETF, ale raz ročne rebalansoval. Výnos plus 28%. Vidíš ten rozdiel? 16% viac len preto, že venoval svojmu portfóliu 2 hodiny ročne. Akcia číslo 2. Vytvor si kalendárny reminder na každý december. Názov: Portfolio Rebalancing. 2 hodiny ročne ti môžu zarobiť tisíce eur. Tretí mýtus znie zvodne. Ak dáš všetky peniaze do ETF, zarobíš najviac. Toto je matematická pravda, ktorá môže byť psychologická katastrofa. Pred 3 rokmi som stretol Petra z Žiliny, mal 50 000 eur. Všetky úspory, dedičstvo po babke, predané auto, všetko dal do agresívnych ETF. Pôjdem all in, povedal mi. Vieš, čo sa stalo? Za 6 mesiacov mal 35 000. Nevedel spať, nevedel jesť. Predal všetko v panike na najhoršom možnom mieste. All in stratégia funguje len pre tých, ktorí majú nervy zo železa a nekonečný časový horizont. Ostatní končia ako Peter. Pozri sa na túto realitu. Nasdaq ETF za posledných 20 rokov. Priemerný výnos 10% ročne, ale volatilita až 35%. To znamená, že v zlých rokoch môžeš prísť o tretinu. Akcia číslo 3, pravidlo 50-30-20.
50% do bezpečných globálnych ETF, 30% do sektorových regionálnych, 20% do high risk, high reward ETF. Spíš lepšie a dlhodobo zarobíš viac. Štvrtý mýtus je najzákernejší. ETF sú pre každého. Kúp a hotovo, žiadne vzdelanie nepotrebuješ. Toto je ako povedať, auto je jednoduché, len nasadni a jazdi. Áno, môžeš, ale bez poznania pravidiel končíš v nemocnici. Martin z Banskej Bystrice mi napísal: Ivan, kúpil som US Tech ETF cez Revolut, ale dividendy sa mi zdaňujú 30%. A ešte musím podávať daňové priznanie. Nikto mi to nepovedal. Práve si sa dostal k jadru problému. ETF vyzerajú jednoducho na povrchu. Ale pod tým je komplex. TR poplatky, menové riziká, daňové súvislosti, domicil fondu, replikačná metóda. Napríklad, kúpiš US ETF s domicilom v USA, zaplatíš 30% daň z dividend. Ten istý ETF s domicilom v Írsku len 15%. Rozdiel môže byť tisíce eur ročne. Alebo nezdaňuješ dividendy správne? Finančná správa ti môže dať pokutu až 30 000 eur. Akcia číslo 4. Predtým, ako kúpiš akýkoľvek ETF, prečítaj si jeho KII dokument. Je to dvojstránkový súhrn všetkého dôležitého. 10 minút čítania ti môže ušetriť roky problémov. Piatý a posledný mýtus znie takto. ETF sú evolúcia investovania. Nahradí všetko ostatné, akcie, nehnuteľnosti, zlato. Toto je ako povedať, že smartfón nahradí všetko. Knihy, televízor, auto, dom. ETF sú skvelý nástroj. Ale sú to iba nástroje, nie je svätý grál. Poznám Andreja z Trnavy. Má diverzifikované portfólio. 40% ETF, 30% nehnuteľnosti, 20% vlastný biznis, 10% komodity. Za 5 rokov mu portfólio rástlo stabilne o 15% ročne, aj keď ETF mali zlé roky. Prečo? Lebo keď jeden sektor padá, druhý môže rásť. Realita je taká. ETF sú skvelé pre pasívny príjem z akciových trhov. Ale čo keď akciové trhy idú do 10-ročnej stagnácie? Stalo sa to už. V rokoch 2000 až 2010 S&P 500 mal 0% výnos. Akcia číslo 5. ETF nech tvoria maximálne 70% tvojho investičného portfólia. Zvyšok rozdiel medzi nehnuteľnosti, vzdelanie, vlastný biznis, komodity. Diverzifikácia nie je len medzi ETF, ale medzi triedami aktív. Tak, to sú tie smrteľné mýty, ktoré ničia slovenských investorov. Zhrnieme si to. Mýtus 1. ETF bez rizika, realita. Nastav stop loss alerty. Mýtus 2. Kúp a zabudni. Realita. Rebalansuj raz ročne. Mýtus 3. All in je najlepšie. Realita. Pravidlo 50-30-20. Mýtus 4. Žiadne vzdelanie. Realita. Čítaj KII dokumenty. Mýtus 5. ETF je všetko. Realita. Maximálne 70% portfólia. Tieto mýty sa šíria, lebo sú pohodlné. Ľudia chcú počuť, že investovanie je jednoduché. Nie je to zodpovednosť. Ale keď tieto princípy dodržuješ, ETF sú jeden z najlepších nástrojov pre budovanie bohatstva. Dnes vieš pravdu, využiješ ju. A teraz potrebujem od teba dve veci. Prvá vec, napíš do komentárov číslo mýtu, ktorý ťa dnes najviac šokoval. Ja osobne odpoviem na každý komentár. Druhá vec, zdieľaj toto video s niekým, kto drží všetky peniaze v jednom ETF. Možno mu práve zachrániš investičnú budúcnosť. A ak sa ti páčil môj štýl rozborovania investičných mýtov, v najbližšom videu ti ukážem. Ako si zostavíš ETF portfólio, ktoré prežije akúkoľvek krízu. Slovenský návod krok za krokom. Takže nezabudni na odber a zvonček, aby si nepremeškala ani jedno video, ktoré ti môže zmeniť finančnú budúcnosť. Pamätaj si, ETF sú skvelý začiatok tvojej investičnej cesty, ale nie sú celou cestou. Investovanie je maratón, nie šprint. Ak ma chceš mať pri sebe počas celej tvojej finančnej transformácie, nezabudni na odber. Vidíme sa v ďalšom videu, kde spolu rozbijeme ďalšie investičné mýty. A nezabudni, z hlavy do akcie.